Dobrý deň, ahojte priatelia. Tento raz sme sa v relácii Na skok rozhodli, že vás zoberieme po stopách našich predkov, slovenských spisovateľov a tiež národných buditeľov. Vitajte. Našou prvou zastávkou, alebo teda destináciou, je známe hradisko nad Modrou, Zamčisko. Zastavili sme v Modré harmonii a išli sme po modrej značke. Po pol hodine sme dorazili na miesto, teda do hradiska Zamčisko. Hradisko si ale nepredstavujte ako nejaký obrovský hrad. Hradisko bolo miesto, alebo teda terén z obdobia tuto konkrétne Veľkej Moravy, ktoré bolo obohnané drevenými palisádami, prípadne nejakými valmi, ktoré tu vidíme dodnes, a vo vnútri toho hradiska bolo zopár domčekov alebo obydlí. Podobné hradisko máte napríklad aj v Smoleniciach Moupír, a tu v Modre na Zamčisku si určite nezabudnite pozrieť krásnu vyhliadku. Hradisko Zamčisko pravdepodobne vzniklo ešte v dobe bronzovej, ale to, čo vidíme dnes, to, čo sa zachovalo dnes, je z veľkomoravského obdobia. Taktiež je zaujímavosťou, že toto hradisko využívali modrania v úvodzovkách samozrejme, v prípade, keď napríklad tiahli na tie ich sídla dole pod Zamčiskom nejakí nepriatelia, tak sa stiahli práve sem. Do ďalšej lokality sme sa dostali veľmi jednoducho. Keď pôjdete smerom z Modrej harmonie, teda zo Zamčiska, približne kilometer, tak sa dostanete do lokality pod Uherským a tam pôjdete ďalej po cyklochodníku smerom do Vinohradov. Pričom tip na túto krásnu lokalitu nám dali kamaráti Martin s Miriam a s dcerkou Ameliou. My sem veľmi radi chodíme. Najskôr sa dostanete na výhliadku, kde uvidíte pod sebou celú Modru. Ďalšou zastávkou je Hammerstiel, alebo teda dom Vincenta Šikulu. Ide o kamenný dom z 20. rokov, ktorý navrhol Dušan Samuel Jurkovič, a neskôr v roku 1962 tento dom alebo chatu vo Vinohradoch kúpil Vincent Šikula, známy slovenský spisovateľ, a práve tu písal, tu čerpal inšpiráciu, hral na hudobné nástroje, sadil zeleninu a trávil svoj voľný čas. Pokračujeme ďalej po vinohradníckych chodníkoch smerom k Štúrovej lavičke. Dorazili sme k Štúrovej lavičke. Práve na tomto mieste Ľudovít Štúr veľmi rád trávil svoje voľné chvíle a ako sa píše, rád sa tu v myšlienkach tratil. Tentoraz sa s vami lúčime netradične. Nie v prírode, ale pod zaujímavou budovou. Je to budova Slovenskej zdravotníckej univerzity, ktorú nájdete v Modrej harmonii, a navrhol ju Vladimír Dedeček. Ten zomrel iba uplynulý rok. Takže ak budete mať cestu na Zamčisko a na všetky pamiatky a zaujímavosti, ktoré sme vám ukázali,
určite navštívte aj túto budovu, pretože veľmi často sem chodia architekti z Bratislavy a študujú. My vám ďakujeme za priazeň, opäť nám píšte vaše tipy na výlety do okolia Trnavy, radi ich vyskúšame. Ahojte!